Halo, halo, halo. Takže nedávno sa vo virtuálnom priestore objavilo video bezdomovca. Ten vlastne najskôr zbieral plechovky. Tie plechovky potom vymenil za peniaze a keď nazbieral 20 eur, tak si kúpil starý telefón. Nebol to až tak starý telefón, pretože bol to dotykový telefón. Samozrejme bol to ten najstarší model dotykového telefónu. No a na tomto telefóne vlastne sa dokázal tento bezdomovec pripojiť aj na sociálne siete a založil si vlastne svoje konto. Začal vysielať svoj život na ulici. Začal mať tisícové zhliadnutie, miliónové zhliadnutia. Tieto videá sa stali dosť virálnymi na internete. Čo týmto príbehom chcem povedať je, že aká je dôležitá kreativita. Povedali by ste, že tento človek nemá veľa možností na to, aby spoznal niekoho zaujímavého, aby získaval podporu od ľudí, aby sa s niekým zoznámil, aby mu možno niekto pomohol. Ale on na tej ulici našiel ten svoj spôsob a prosto je to tak. Takže kreativita sa podceňuje a takisto aj emocionálny kvocient sa veľmi podceňuje. Pretože táto doba je orientovaná na výkon a všetko musí byť praktické, efektívne, musí všetko slúžiť, áno, všetko musí mať účel. Ale my si ten život vieme naozaj pretvoriť práve tou intuíciou, práve tým, že sa spojíme hlavne na svoje telo, napojíme sa potom na zdroj, pretože vlastne každý máme tú anténu, ktorou prijímame informácie. Takže tento príbeh je len dôkazom toho, ako intuícia vlastne dokáže nám aj vo veľkých krízach častokrát zachrániť život. Hovoríte si, dobre, a čo tým získal? No, získal tým to, že možno, že z týchto sociálnych sietí, ja neviem, bude mať časom nejaké peniaze, alebo bude skrátka nejakí ľudia mu tam možno, že aj donesú nejaké jedlo, pretože tie jeho videá majú veľa zhliadnutí. Okrem toho má nejakú emocionálnu podporu cez ten telefón. Vie sa zapnúť na ulici, kde vlastne je internet, áno, kde je Wi-Fi zóna. Takže tomuto sa hovorí naozaj kreatívne využitie, efektívne využitie vlastne intuície. Takže veľa ľudí vlastne funguje takto v tých nalinkovaných koľajničkách, ale my sme civilizácia, ktorá nerozvíja intuíciu. A neviem, či ste to videli, ale existujú také deti, ktoré so zatvorenými očami vedia prečítať knihu, keď im dáte knihu. Takže áno, to sa dá vycvičiť. Intuícia sa dá vycvičiť rovnako ako aura videnie, množstvo vecí, práca s predstavami, práca s vizualizáciami. Práve preto ľudia v dnešnej dobe majú psychické problémy, pretože nevedia čerpať silu zvnútra. Ono to nie je o amuletoch, ono to nie je o harmonizéroch, ono to je o vnútornej sile. Keď nevieme povedať nie, tak ani vizualizácie nám nepomôžu, akékoľvek techniky, ktoré budeme robiť, nám nepomôžu. Keď nevieme ľuďom na rovinu povedať, toto nerob, toto ma zraňuje, vtedy nám tiež nepomôžu ani amulety, ani nič také. Nevieme si postrážiť hranice, nevieme povedať vlastne ani čo chceme. Tak ako by nám to vesmír mohol dať, keď my sami vlastne ľuďom iba naznačujeme, chceme byť stále dobrý, nekonfliktný, taký, onaký, hen taký slušný, ale vlastne si robíme veľkú škodu. Takže rozvíjajme intuíciu a snažme sa vlastne napájať cez ticho na ten svoj zdroj. Nech to nazveme akokoľvek. Môžeme si to predstaviť ako veľký diamant, ktorý máme vo vnútri tela, z ktorého čerpáme.
Môže to byť slnko, môže to byť nejaká rastlina, ktorá svieti, môže to byť krásny kvet, ktorý žiari. Otázka pre teba, čo ti berie tvoje svetlo, čo ti berie tvoju silu. Je to veľmi jednoduché, pretože vlastne my máme ten svoj navigačný systém a keď sa naladíme vlastne na ten navigačný systém, tak presne vieme, že do akého prostredia by sme nemali ísť, do akého by sme naopak mali ísť, kde by sme vlastne sa mali objaviť a do čoho by sme mali investovať našu energiu, našu pozornosť. Ale my ľudia sme takí nešťastníci, že častokrát nás stiahne okolie, či už je to prostredie alebo ľudia, s ktorými žijeme, alebo môžu to byť aj príbuzní, taktiež priatelia, kolegovia, známi a tak ďalej. Takže vlastne v dôsledku toho, ako keby zahubíme ten vnútorný hlas, ten navigačný systém, no a potom už je veľmi ťažké sa vôbec napojiť na seba, na svoje korene, pretože ľudia niekedy robia len veci pre druhých a vlastne opomínajú seba. Takže prehodíš seba cez palubu, tak čo čakáš? Čo čakáš, že čo sa stane s tvojim telom? V tomto Matrixe neexistuje nič také, ako ísť proti sebe. Hlavne sa to týka hypersenzitívnych ľudí, ktorí prosto oni strašne chameleončia. My hypersenzitívni ľudia, my musíme sa naučiť narábať s touto kontrolkou a s touto silou a musíme aj vedieť, kedy mlčať, kedy sa vôbec neoplatí nič hovoriť. Prosto sú to takí ľudia častokrát práve ľuďom, ktorí sú pevne ukotvení v systéme a pevne majú ten svet takto naformátovaný. Vtedy sa neoplatí nič hovoriť, aj keď síce navonok sa tí ľudia snažia z toho vymaniť, ale keď sa pozriete lepšie na ich životy, tak oni vlastne nechcú nič zmeniť. Držia sa veci, takto sa držia, nechcem strátiť to, nechcem strátiť hento, ale zmena je prirodzenou súčasťou nášho rastu a zmena je jediná istota vlastne na tejto planéte. Takže vlastne niekedy sa naozaj oplatí mlčať, ako sa hovorí, mlčať je zlato. A niekedy sa oplatí povedať pravdu, aj keď možno je to v prostredí, ktoré to nepochopí, ale tí ľudia niektorí potrebujú, aby vedeli, že nemajú prekračovať naše hranice. Takže prosto hypersenzitívni ľudia sa musia naučiť skrátka s týmto hýbať. A keď sa to naučia, tak vlastne sa len naladzujú na ten navigačný systém a už sa nepotrebujú ani chameleončiť, už ich nikto nesťahuje, pretože vedia, toto nie je pre mňa dobré. OK, teraz aj keď to tak všetci robia, ja to robiť nemusím a nemusím nikomu nič vysvetľovať. Takže je to naozaj tak. Takže tento príbeh nám ukazuje, že kreativita je veľmi dôležitá v našom živote a veľmi dôležitý je aj ten hlas intuície. Videli sme to vlastne v rokoch 2020-2021, čo to s ľuďmi robilo a naozaj ľudia, ktorí mali tú svoju kontrolku zapnutú a ten vnútorný hlas pevne ukotvený, tak vedeli presne, čo sa deje. Takže mali to výrazne jednoduchšie. Takže zveľaďujte svoje kontrolky a nacíťujte sa denne na seba, čo so mnou rezonuje, čo so mnou nerezonuje. Prosto naozaj áno a niekedy ľudia hovoria nie, teda hovorí im vnútorný hlas nie a hovoria navonok áno. Vtedy vám nebudú zaberať žiadne vizualizácie ani žiadne predstavy, pretože ste vlastne opomenuli ten hlas duše. Takže nalaďte sa na to a rozvíjajte tieto dáry. Som si istá, že veľa ľudí to má hlboko v sebe, ale z nejakých dôvodov to ľudia potlačili, pretože chceli možno zapadnúť, nechceli byť vyčlenení,
nechceli byť sami, chceli niekam patriť, ale to sú všetko strachy. Ak toto všetko odhodíme, tak zistíme, že nič také neexistuje ako samota, pretože vlastne aj tak, čo je to vlastne samota? To je otázka. Niekto môže byť medzi ľuďmi denodenne a v rodinnom kruhu a môže sa cítiť sám, môže sa cítiť veľmi zle, áno, môže tu mať úplne čiernu dieru. Niekto je sám a chodí na prechádzky, snaží sa nejako rozvíjať a zažíva svoju blaženosť. Nakoniec človek nikdy nie je sám. Proste treba výjsť von a tam vonku je svet. Takže ak vlastne sme v zhode sami so sebou, tak my priťahujeme aj tých správnych ľudí do svojho života. Kdežto keď to maskujeme, tak tí správni ľudia na tej našej vlne nás ani nemôžu nájsť. Takže želám vám krásne dni a myslíte stále na ten svoj navigačný systém. Pozdravujem vás.